Kam ideš? Vráť sa! Tá do liti idem, nie? Ty, jedna. Ale ty si taká cundra. Ty nás podvádzaš, však si zradkyňa. Vidno to na tebe, na tých tvojich kozách. Sú veľké, príliš. Vážne? A tvoje sú gumené. A čo si to povedala? Ako to... Oni sú vodové, keď tak, ale nie gumené, hej, jasné? Si vedomá, čo si povedala. Ako... Za toto zaplatíš, to ti garantujem. Typka. Jedna hnusná. Počúvaj sem. Dneska to bude, ale už asi na mne dačo majú. To možne, ale vieš, nenechaj sa obalamočiť. Tá, vieš, oni furt dačo vyčmuchajú, poveda hnusnú srandále. Neboj sa za to, že ti smrdia ponožky, tak nemusí niečo vyčmuchať. No to dúfam, že nevyčmuchajú, bo keď vyčmuchajú, tak sa bríti. Potom padne celá akcia. More. Tak vieš, používaj parfém a bude to OK, chápeš? Dobre, posnažím sa. Čurek. Dobre, moja, ty kozička jedna, maj sa. Ó, to je žena. Tá, budeme tu, no. Dobre. More, ideš. Vieš čo, počúvajte, potrebovala, sama mluva, ale to si nevšimajte. No, ty bude rád. To znamená, potom večer še na mene kúpie, ne? Bože, ako toto je úplne trápne, ja to zrobím sama. Dobre, ja sa tu budem krieť. To teraz máme taký záujem o tie nové systémy, počúvajte. Hej, verím, dobre, bereme to. Keď vám to vyhovuje, v pohode. No, tu ideme. Hoveda. Toto nie je dobre, toto bolo... Už idú. Vypadni odtiaľ. Ale ja chcem strašne vyfajčiť tým chlapom, čo sa idú. Nie, neser sa, potom bude so mnou. Ale ja s tebou nechcem, oni sú krajší proste. No, tu vidíte, vidí. Marek, to bolo ako. Hej, Joe, videl si ju? Hej, tu kúkaj. Co tam máš? No, tu nové systémy nabehli, tu všetko informácie. Hej, Joe, si tam? Vieš? Nie, to mŕtvy. Hej, Joe. Ty boha, voda. To je, lebo ho ti ho vyfajčím. Nie, prosím, nie. Nerob. Tak ti ho odstrelím. Nie. Neboj sa, ja ti ho odpustím. Dobre. Ja to spravím, za to. Tak sa vyvleč. Tu? Áno, hneď tu a teraz. Ale tu nie, je zima. Okamžite, lebo ťa podám. No, to, dobre.